na ich služby. Poslední súťažiaci Michal Chren z DHZ Polnikesov vyštartoval. Poď! Vykušťovania smerom za dobrým výsledkom, možno aj k celému miestu. Blíži sa k bariére, sledujme ho. Elegantným spôsobom, nádherne. Prekonaná bariéra. Nastupuje na kladinu. Poď! Unikátnym spôsobom zapína hadesná rozdeľovač. Nakoniec vidíte trúdnika. Nasleduje rebrík, 4-metrová výška tejto veže. Veža zaháknutá. Nezabudnúť sa pripojiť na istiace lano. Michal vyliezol do 4-metrovej výšky, kde za sebou ťahá aj 10 kg závažie. Tu dostávajú zabrať najmä ruky, hoď to tam opatrne dolu. Dýchaj! Odopnúť lano a vyštartovať k ďalšej disciplíne, ktorou je zlotrenie dlhadic a ich následné umiestnenie do hadicového boxu. Toto je disciplína, pri ktorej sa dá získať nejaký čas, ale napríklad aj stratiť, ako sa stalo niektorým súťažiacim, tie hadice neposlúchajú. Sily na konci celého preteku už ubúdajú. Sledujeme Michala Chrena z DHZ Polnikesov. Na bok si to daj, na bok! Tak, polož si to. Ťaj! Michal Chren zmotáva druhú hadicu, aby ich mohol následne umiestniť do toho boxu určeného na tieto hadice. Ťaj, rýchlo! Poď! Druhý ročník železného hasiča v Balicách nad Bebravou ukončil Michal Chren z DHZ Polnikesov. Pekne ulož tak, druhú tam naozaj. Toto má naozaj bohaté zastúpenie dnes. Michal umiestňuje hadice do boxov, blíži sa k predposlednému úseku. Popravu. Figurina a chvíľku prejde cez tunel. Tak, dobre, chyť, hýbaj. A potom ho čaká posledná disciplína, Hammer Box, a tam bude 50 úderov, 10 kg kladivo. Daj bacha na minútu. Ruka môžu. Dobre. Búchaj! Poď! Poď, dávaj! Zaber ešte, a utekaj!